Veci, ktoré sú normálne v dlhodobých vzťahoch, ale sociálne siete nás presvedčili, že sú toxické. Je OK občas si liesť na nervy, mať konflikty okolo tých istých tém stále dookola, mať ťažké a nepríjemné rozhovory, potrebovať opakovane uistenie od partnera, mať pochybnosti a cítiť smutok za slobodou a starým životom, mať obdobie nudy a menšej túžby a romantiky. Mať asymetriu v tom, kto robí pre vzťah viac. Nemusí to byť vždy 50/50. Ísť do obrany alebo útoku a nevedieť, ako sa zregulovať. A asi najviac potrebovať hranice a zároveň hlboké pripútanie. Sociálne médiá často glorifikujú extrémnu nezávislosť. Človek je však vzťahová bytosť. Nervový systém je nastavený na pripútanie. Potrebujeme cítiť, že niekomu patríme, že sa o niekoho môžeme oprieť, že na nás niekomu záleží. Nie je to toxická závislosť, je to biologická potreba. Sociálne siete premenili bežné problémy vo vzťahoch na červené vlajky. A tak dnes hľadáme dôkazy na partnerovi, prečo by sme mali odísť. Zdravé vzťahy nie sú bez konfliktov. Zdravé vzťahy majú schopnosť prejsť konfliktom s rešpektom a so súcitom k sebe aj k druhému. Väčšina ľudí nepotrebuje nového partnera, potrebuje nové zručnosti. Verím, že ti k tomu pomôže aj môj program Návrat k sebe. Nechaj mi pod videom zmena a ja ti pošlem bližšie informácie.